Slová sú dôležité. A všimli ste si, že nehovoríme osláviť 17. november, spomíname si na 17. november alebo pripomíname si výročie, ale neoslavujeme. A je to pochopiteľné. Dostali sme úžasný dar, dostali sme slobodu a demokraciu a pozrime sa, ako sme s nimi naložili. Táto krajina je v hroznom stave, je rozkradnutá, prestala veriť sama sebe a prestala veriť demokracii. Nie je to divu. Generácie politikov, ak sa striedali, ju postupne rozkrádali a nivočili a nič sa nestalo nikomu. Zistíme, že v posledných rokoch už si prestali dať námahu, aby vôbec zakrývali celý ten biznis, celé to kradnutie. Máme tu váhostav, peniaze v alobale, čo len chcete. Slovensko rezignovalo, občania rezignovali, nechcú rozmýšľať o politike, nechcú sa baviť o politike. Novinári nechcú mať s politikou nič spoločné, lebo už párkrát niekomu uverili a ten niekto ich sklamal. Tak je pre nich jednoduchšie hodiť všetkých politikov do jedného vreca, neveriť nikomu a tváriť sa, že to nemá východisko. Má to jednoduché východisko a volá sa demokracia, pretože o 3 mesiace tu máme voľby, ktorým môžu všetko zmeniť. Len treba rozlišovať, treba sa rozprávať, treba si všimnúť, že sieť aj Most koketujú s koalíciou so Smerom, treba si všimnúť, čo hovoria politici, ako konajú a aká je vízia tejto krajiny. A ja si myslím, že zo Slovenska sa dá urobiť jedna skvelá krajina, pretože je plná šikovných ľudí a jediný jej problém je stav politiky a stav demokracie. Zastavme ich, bratia, a správme z tejto krajiny krásne miesto na život.